Dobrý deň, milí siedmáci. Dnes spracujeme metodickú jednotku, a to je stechiometria, alebo stechiometrické výpočty. Chceme povedať, že stechiometria je oblasť chémie, ktorá sa zaoberá chemickými výpočtami na základe chemických rovníc. Používame ju v chemickom laboratóriu a v chemickom priemysle. Pre chemickú reakciu, ktorú konáme v laboratóriu alebo v priemysle, musíme presne vypočítať východiskové látky, ako aj produkty tej reakcie, ktoré dostaneme. Príklad vám dám teraz. Ak robíme syntézu nejakého lieku, znamená tie látky, ktoré vchádzajú do chemickej reakcie, aby sme dostali zlúčeninu, musí sa presne vypočítať, v ktorom množstve oni musia reagovať. Prečo? Lebo ak by sme jednu látku dodali viacej, to by nevyreagovalo a potom by sme mali určité si straty. E teraz, ako vypočítujeme na základe chemických rovníc. Takže si najprv napíšeme chemickú rovnicu danej chemickej reakcie. Znamená, to nám je prvý krok. Druhý krok je, usporiadame koeficienty ľavej a pravej strany rovnice. Tretí krok, že koeficienty v rovnici sú vlastne moly. A posledný krok, označíme si v rovnici, čo nám je zadané a čo je hľadané a vypočítujeme podľa látkového množstva. My sme látkové množstvo robili minulú hodinu, takže vlastne cez látkové množstvo budeme vypočítovať výpočty na základe chemických rovníc alebo stechiometrie. Urobíme si niekoľko príkladov a na základe týchto príkladov vlastne vysvetlím aj tie kroky, ktoré som povedal, ako sa vypočítuje pri stechiometrických výpočtoch. Prvý príklad znie takto. Koľko molov chlóru je potrebných, aby v reakcii s dostatočným množstvom sodíka vznikli 4 moly chloridu sodného. Znamená, prvo si napíšeme chemickú rovnicu. Sodík Na bude reagovať s chlórom. Znamená Na plus Cl2. Dostávame produkt reakcie a to je chlorid sodný NaCl. Znamená, prvý krok sme urobili. Teraz prechádzame na druhý krok a to usporiadame koeficienty ľavej a pravej strany rovnice. Z ľavej strany máme 2 atómy chlóru, z pravej strany máme 1, znamená dodávame koeficient 2. A samým tým máme na pravej strane rovnice 2 sodíky, znamená dodávame koeficient 2 pred sodík. Keď sme usporiadali koeficienty rovnice, znamená, ideme nasledovne, že koeficienty predstavujú počet molov. To znamená, že 2 moly sodíka budú reagovať s 1 mol chlóru a vzniknú 2 moly chloridu sodného. Teraz si napíšeme údaje a vidíme, že koľko molov chlóru, znamená N, látkové množstvo chlóru, sa nevie a jednotka je mol. Je potrebných, aby v reakcii s dostatočným množstvom sodíka vznikli 4 moly chloridu sodného. Znamená N, látkové množstvo chloridu sodného, rovná sa
4 mol. Keď sme si to napísali, označíme si v rovnici látky zadané, hľadané. Zadané nám je NaCl, znamená toto nám je zadané. A hľadáme počet molov chlóru, ktoré vyreagujú pri tejto chemickej reakcii. Znamená, že nám chlór bude hľadané. Znamená, z chemickej rovnici teraz pozorujeme chlór, aj pozorujeme chlorid sodný. Sodík nehľadíme, lebo sa nám v príklade nezjavuje, aby sme vypočítali pre sodík. Čo vidíme teraz? Z chemickej rovnice vidíme, že 1 mol chlóru, keď reaguje, vzniknú 2 moly chloridu sodného. Úmerov teraz urobíme si takto, že 1 mol chlóru reaguje a vzniknú 2 moly NaCl. My máme zadané, koľko molov NaCl? To sú 4 moly NaCl a X nám bude, znamená látkové množstvo chlóru, ktoré treba vypočítať. Vypočítame úmerov, takže X sa rovná 1 mol chlóru krát 4 moly NaCl cez 2 moly NaCl. Nech vidíme teraz. Znamená, mol aj mol skrátime, ostane nám mol, aj 4 delené 2 zostanú nám 2. Znamená, že 1 krát 2 je 2. Aj výsledok tohto príkladu nám budú 2 moly. Znamená, koľko molov chloru je potrebných, aby v reakcii s dostatočným množstvom sodíka vznikli 4 moly chloridu sodného? Potrebné sú 2 moly chloru. Ideme na nasledovný príklad. Koľko gramov síry a koľko gramov kyslíka je potrebných na vytvorenie 128 gramov zlúčeniny, v ktorej je síra štvormocná? Znamená, napíšeme si chemickú rovnicu. Síra plus kyslík. Vznikne oxid síry, ale v príklade nám je zadané, že síra je štvormocná. Znamená, mocenstvo síry je 4, mocenstvo kyslíka je 2, 4, 2 spoločný 4, 2 krát 2 je 4. Znamená, vzorec pre tento oxid bude SO2 alebo oxid síry čitý. Nech vidíme teraz. Usporiadame koeficienty. Jedna síra, jedna síra, dva kyslíky, dva kyslíky. To znamená, že táto chemická rovnica netreba usporiadať koeficienty, lebo je ona, ako by sme povedali, vyrovnaná. Teraz si napíšeme údaje. Znamená, koľko gramov síry. Hmotnosť síry sa nevie, gramov. A koľko gramov kyslíka? Hmotnosť kyslíka sa taktiež nevie, koľko gramov. Aby sme vytvorili hmotnosť toho oxidu síry SO2, kde má síra mocenstvo 4, je
128 gramov. Keď sme si napísali údaje, usporiadali sme si koeficienty, teraz si označíme moly. Znamená, 1 mol síry, lebo je koeficient 1, bude reagovať s 1 molom kyslíku, aj vznikne 1 mol oxidu síričitého. Nech vidíme teraz, čo mi je zadané. Zadané mi je, da nám je hmotnosť oxidu síričitého, znamená, toto mi je zadané. A hľadáme hmotnosť síry a hmotnosť kyslíka, znamená, že hľadané bude síra, aj hľadané bude kyslík. Teraz vám chcem povedať, že čo sme sa minulú hodinu naučili, že vždy, keď máme hmotnosť látky, môžeme vypočítať jej látkové množstvo. A látkové množstvo vypočítame najľakšie vzorcom, povedali sme, hmotnosť cez jeho molovú hmotnosť. Znamená, v tomto príklade nám sú nedané moly SO2, ale je daná hmotnosť. Ale keď máme hmotnosť, ľahko vypočítame aj molovú hmotnosť. Znamená, potrebné je relatívna atomová hmotnosť síry, to je 32. Znamená, údaj berieme si z tabuľky periodickej sústavy prvkov. Aj relatívna atomová hmotnosť kyslíka je 16. Keď máme relatívne atomové hmotnosti, nájdeme si MR, relatívnu molekulovú hmotnosť pre SO2. Znamená, to bude relatívna atomová hmotnosť síry plus 2-krát relatívna atomová hmotnosť kyslíku. Sadíme si hodnoty. Znamená 32 plus 2-krát 16, a to je taktiež 32. Znamená, že relatívna molekulová hmotnosť bude 64. Keď máme relatívnu molekulovú hmotnosť, tak si ľahko vypočítame aj, vlastne napíšeme si molovú hmotnosť od SO2 a to bude 64 gram cez mol. Znamená, látkové množstvo SO2 vypočítame tak, že si vsadíme hodnoty do vzorcu. Znamená, hmotnosť SO2 je 128 gramov. Molová hmotnosť je 64 gram po mole. Gramy sa skrátia. 128 podelené zo 64 dostávame presne 2 moly. Znamená, koľko nám molov SO2 vzniká v príklade 2 mol. A hľadáme teraz, znamená S, aj hľadáme O2. Nech vidíme teraz. Prvo vypočítame hmotnosť síry. Hmotnosť síry bude sa rovnať zo vzorcu, znamená látkové množstvo krát molová hmotnosť. Nech vidíme teraz. Ak oni molové reagujú 1:1:1, vznikli 2 moly, znamená, že nemusíme písať úmeru, ale vidíme v príklade, že koľko je potrebné molov potom kyslíku? 2. Koľko je potrebné molov síry? 2 moly. Ešte raz, znamená 1:1:1, my potrebujeme dostať 2 moly SO2, za to je potrebné 2 moly O2 aj 2 moly S síry.
Nech vidíme teraz, ako vypočítame hmotnosť síry. Hmotnosť síry vypočítame tak, že už máme, koľko molov vchádza síry do reakcie? 2 moly. Krát a molová hmotnosť síry máme, znamená 32 je relatívna atomová hmotnosť a molová hmotnosť bude 32 gramov po mole. Moly sa skrátia, znamená 2 krát 32, dostávame 64 gramov síry. To isto teraz urobíme za kyslík O2. Znamená isto, hmotnosť rovná sa látkové množstvo krát molová hmotnosť. Vidíme, že koľko je potrebné molov kyslíku? 2 moly, znamená 2 mol krát. A molová hmotnosť O2 bude 2 krát 16, znamená to je znovu 32 gramov po mole. Mol aj mol sa skráti, 2 krát 32, 64 gramov. Nech vidíme, znamená, môžeme si teraz uplatniť zákon zachovania hmotnosti a povieme si, že 64 gramov síry reaguje so 64 gramov kyslíku, znamená hmotnosť látok, ktoré reagujú, bude 64 a 64 je 128 a hmotnosť vzniknutého oxidu, oxidu síričitého, je taktiež 128. Toto bol taký trochu príklad, kde sme si museli dosť toho vypočítovať, no ale v stechiometrii znamená, že všetky príklady sú takéhoto typu. Urobíme si nasledovný príklad. Koľko molov kyslíka vznikne pri rozklade 54 gramov oxidu ortučnatého? Napíšeme si rovnicu. Oxid ortučnatý znamená ortuč a kyslík dajú oxid ortučnatý. Znamená, ak je ortučnatý, mocenstvo ortuči bude 2. A vieme, že mocenstvo kyslíka je 2. Znamená, že vzorec pre oxid ortučnatý bude HGO. Rozkladom oxidu ortučnatého dostávame ortuč, aj dostávame kyslík. Znamená, to nám budú produkty tejto reakcie. Nech vidíme, usporiadame si koeficienty. Z ľavej strany kyslík 1, z pravej 2, znamená, dodávame koeficient 2. A samým tým dostávame aj koeficient 2 pred HG ako produkt tejto reakcie. Dostali sme koeficienty, znamená, dostali sme moly. Znamená, že 2 moly oxidu ortučnatého, keď sa rozkladá, vzniknú 2 moly ortuči, aj vznikne 1 mol kyslíka. Napíšeme si teraz údaje. Koľko molov kyslíka, znamená N, látkové množstvo kyslíka sa nevie, molov, vznikne pri rozklade hmotnosť oxidu ortučnatého je 54 gramov. Znamená, počiarkneme si, čo nám je zadané. Zadané nám je oxid ortučnatý a hľadané nám je kyslík. V akom oni molovom pomere reagujú? 2 ku 1. Znamená, môžeme si teraz vypočítať, koľko máme molov oxidu ortučnatého. Už som povedal, keď máte hmotnosť, alebo hľadáte hmotnosť, vy musíte používať vzorec pre vypočítovanie látkového množstva.
Znamená, hmotnosť máme, molovú hmotnosť si môžeme vypočítať. Potrebné nám je vedieť relatívnu atomovú hmotnosť ortuti. Ona je presne 200. Aj relatívna atomová hmotnosť kyslíku je 16. Znamená, ako dostaneme relatívnu molekulovú hmotnosť HGO, takže spočítame atomovú, relatívnu atomovú hmotnosť ortuti aj kyslíka, to bude 200 plus 16 a to je 216. Molová hmotnosť oxidu ortučnatého bude 216 gramov po mole. Znamená, máme molovú hmotnosť, máme hmotnosť tohto oxidu, takže môžeme vypočítať si látkové množstvo. Látkové množstvo oxidu ortučnatého rovná sa. Hmotnosť je 54 gramov a molová hmotnosť je 216 gramov po mole. Gram aj gram sa skrátia. 54 a 54 je 108 a 108 je 216, znamená, že keď podelíme tieto dve čísla, to bude 1 štvrtina, alebo povieme, že je to 0,25 molov. Teraz si napíšeme úmeru, znamená 2 moly HGO nám dávajú 1 mol O2. Koľko nám vchádza do reakcie molov oxidu ortučnatého? 0,25 molov oxidu ortučnatého. Nám koľko dá molov kyslíku? X. Znamená, riešením tejto úmery vlastne my dostávame výsledok tohto príkladu. 0,25 molov krát 1 mol lomené 2 moly. 0,25 krát 1 je 0,25 a keď podelíme 2, tak znamená, že to bude 0,125 molov. Znamená, látkové množstvo kyslíku bude 0,25 molov. Aj to nám je vlastne výsledok toho, čo sa hľadalo v tomto príklade. Dáme si nasledovný príklad. Koľko gramov sulfidu železnatého vznikne v reakcii 14 gramov železa a 10 gramov síry? Znamená, železo bude reagovať so sírou a vznikne sulfid železnatý. Znamená, železo aj síra vytvoria sulfid. Mocenstvo sulfidu je 2 a mocenstvo železa bude železnatý, natý bude mať 2. Rovnaké sú mocenstva, znamená, že sme napísali správny vzorec pre sulfid železnatý. Nech vidíme druhý krok. Usporiadame koeficienty ľavej a pravej strany rovnice. Jedno železo, jedno železo, jedna síra znamená táto rovnica. V tejto rovnici sú už vyrovnané koeficienty vlastne. Vidíme, že 1 mol železa po reakcii bude reagovať s 1 molom síry a vznikne 1 mol sulfidu železnatého. Napíšeme si teraz údaje. Koľko gramov sulfidu železnatého znamená hmotnosť sulfidu železnatého sa nevie gramov.
vznikne v reakcii 14 gramov železa, znamená hmotnosť železa je 14 gramov a 10 gramov síry, znamená hmotnosť síry je 10 gramov. V tomto príklade teraz máme dané dva údaje. Máme aj hmotnosť železa, aj hmotnosť síry. Nech vidíme teraz. Napíšeme si teraz relatívne atomové hmotnosti železa. To je 56. Aj relatívna atomová hmotnosť síry je 32. Vypočítame si teraz moly. Znamená N, počet molov železa, bude sa rovnať hmotnosť cez molovú hmotnosť a to bude 14 delené z 56 gramov po mole. Znamená znovu 14 je 28, 28 je 56, tak to bude 0,25 molov. Budeme mať železa, ktoré vchádza do reakcie. To isté teraz urobíme aj za síru. Znamená, vypočítame si N, počet molov síry. A to bude, znamená, hmotnosť cez molovú hmotnosť. To nám bude, znamená, 10 gramov podelené z 32 gramov po mole. To môžeme takto si orientačne znamená, môžeme si kalkulačkou vypočítať, ale to znamená 1/3, alebo to bude 0,3 molov síry. Nech vidíme teraz. Znamená, máme 0,25 molov nám vchádza železa, a 0,3 molov nám vchádza síry. Ak reagujú 1:1, to znamená, že 0,25 molov vyreaguje železa, aj síry vyreaguje 0,25. To znamená, že síra v tomto príklade nám je vlastne zvyšok. A koľko bude molov zvyšku síry, keď odpočítame od 0,3 0,25. Znamená, že vždy takéto príklady robíme podľa toho, čoho je menej v reakcii. Znamená, že vlastne 0,25 molov vyreaguje železo, síra vyreaguje taktiež 0,25 molov, ale ostáva zvyšok. Znamená, že sulfidu železnatého vznikne isto 0,25 molov. Nemusíme písať úmeru, lebo vidíme, že reagujú 1:1. Nájdeme si MR pre FES, znamená 56, relatívna atomová hmotnosť železa plus síry je 32. Keď spočítame, to bude 88. Znamená, molová hmotnosť sulfidu železnatého bude 88 gramov po mole. A mne sa hľadajú gramy. Znamená, znovu napíšem vzorec. Látkové množstvo je hmotnosť cez molovú hmotnosť. Hmotnosť dostaneme tak, že ponásobíme látkové množstvo krát molová hmotnosť, vsadíme si hodnoty, a to je, znamená, koľko molov FS vznikne, 0,25 molov, krát 88 gramov po mole, moly sa skrátia, znamená 0,25 to je 1/4, znamená, toto podelíme 4, keď podelíme
dvom, dostaneme 44 a keď podelíme 44 ešte dvom, znamená, že hmotnosť bude 22 gramov. Aj to je výsledok nášho príkladu. Za domácu úlohu si dáme ešte 4 príklady. Ja vám ich prečítam a vy na základe stechiometrii, na základe krokov v stechiometrii, ktoré sme použili, vypočítate tie 4 príklady. To je príklad 5. Koľko gramov vodíka a kyslíka je potrebných na vznik 50 mol vody? Znamená, vodík plus kyslík dávajú vodu. Probujte si vyrovnať koeficienty, vlastne usporiadať koeficienty. Ja som vám rovnicu napísal. Nasledovná úloha. Koľko molov chlorovodíka vznikne v reakcii 1 gramu vodíka s dostatočným množstvom chlóru? Ja vám napíšem rovnicu. Znamená vodík plus chlór. Vznikne chlorovodík. Usporiadate koeficienty tejto rovnice. Nasledovný príklad. Koľko molov oxidu uhličitého vznikne spaľovaním 2,4 gramov uhlíka? Znamená uhlík plus kyslík vznikne oxid uhličitý. Aj posledný príklad. To je príklad číslo 8. Koľko atomov železa reaguje s dostatočným množstvom kyslíka pri vzniku 2 molov oxidu železitého? Znamená, rovnicu napíšeme. Fe plus O2 vznikne oxid železitý, Fe2O3. Aj tu vám vyrovnám, usporiadam koeficienty, nepárne číslo dodávame 2, 2 krát 2, 4 atomy železa, 2 krát 3, 6, 6 delené 2, 3 moly kyslíka. Relatívne atomové hmotnosti si zoberiete z periodickej sústavy prvkov. Ďakujem pekne.